Neger som hráč. Ja som hráč. Som vážne skurvený hráč. Counter Strike 1.6. Potrpím si na detaily. Nastavujem ultra high. Nastavujem ultra high, aj keď neviem, či to zvládne moja grafika. Neviem, či to zvládne moja grafika. No ja som hráč. No ja som hráč. Ja som vyjebaný hráč. Kámo, každý deň, everyday hrávam hry, video games. A každý deň hrávam vyjebané hry. Každý deň hrávam vyjebané hry. Mám 24 rokov a hrávam hry. Mám 24 rokov a hrávam hry. Pamätám na Counter Strike 1.6. Mal som pár kamošov, ktorí tom boli best. Oni boli best a už nikto nebude, lebo tí chlapci už nehrajú, sú piče. Som hráč a ja som hráč. Baby, som hráč. Ja som hráč. Hardcore Counter Strike 1.6 na LAN party. Pamätáš si na to aj ty? Pamätám, že potrpím na detaily. Nastavujem ultra detaily. Nastavujem ultra high detaily. 1920x1024. No neviem, či to zvládne moja grafika, kámo, asi som piči. Nastavujem ultra detaily. Mám drahý počítač. Nastavujem ultra detaily. A môj quadcore to hádam zvládne. A nastavujem ultra detaily. A viem, ktoré hry sú dobré. Viem, ktoré sú top. Viem, ktoré by si mohol hodiť pod strom a jebať na nich celý rok. Najlepšia hra kedy Battlefield 3. Druhá najlepšia GTA 5. Klasika je Counter Strike 1.6. A Walterko je závislý jak na perníku. Nespával som dni a noci, závislý jak na perníku. Hrával som sa namiesto toho, aby som chodil do školy. Bol som chorý. Walter je chorý. Už teraz obmedzujem a jebem na túto story. Chorý hráč. Hry sú choré, hry sú krásne. Hry sú krásne, neger. Krásne chvíle. Jebem na to. Hry sú krásne. Hry sú krásne. Hry sú krásne, neger. Ja som hráč. Ja som hráč. Ja som hráč. Pozri si môj online status. Pozri si, že ja som hráč. Mám 24 rokov a hrávam sa na počítači. Mám piči. Nikdy s tým neprestanem. Tvoj starky ti hovoril, jak vystruhol fujaru z vyjebanej vrby. Ja budem svojim vnúkom hovoriť, jak som hral, jak som rozjebával LAN parties. Ja budem svojim vnúkom hovoriť, jak som kúpil GTA 5 za 54 €. Nech ti jebe Walter G. A Walterko je chorý chlapec, Walterko je gambler. A Walterko je chorý chlapec, Walterko je gambler.